Západná Európa, Spojené kráľovstvo, Írsko. Aj ty máš chaos v pojmoch ako Spojené kráľovstvo, Veľká Británia alebo Anglicko? Tak verím, že po zhliadnutí tohto videa už tom budeš mať jasno. Takže, Spojené kráľovstvo je samostatná zvrchovaná krajina. Spojené kráľovstvo sa člení na 4 krajiny: Anglicko, Wales, Škótsko a Severné Írsko. Anglicko, Wales, Škótsko vytvárajú Veľkú Britániu, čiže Veľká Británia sú tieto 3 krajiny bez Severného Írska. Keď sa pozrieme na mapu, tak aj bez nejakých ďalších ostrovov. Keď pridáme k Veľkej Británii Severné Írsko, tak dostávame Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska, po anglicky United Kingdom, skrátka UK. Napríklad tento maličký ostrovček, nazýva sa ostrov Man, nie je súčasťou Spojeného kráľovstva. Táto situácia nie je taká jednoduchá, ako by sa mohla zdať, ale určite v tom máš väčší prehľad teraz. Totižto Anglicku patria aj zámorské územia a autonómne regióny. Ostrov Man je jeden z autonómnych regiónov. Celé Spojené kráľovstvo má asi 65 miliónov obyvateľov, z toho asi 55 miliónov žije v Anglicku. Asi te neprekvapí, že najväčšia krajina z nich je teda Anglicko. Hlavné mesto Londýn nie je hlavným mestom iba Anglicka, ale aj celého Spojeného kráľovstva. Ďalšie hlavné mesta vo Walese je hlavné mesto Cardiff. V Škótsku sú dve také veľké mesta, Edinburgh a Glasgow, hlavné mesto je Edinburgh, a v Severnom Írsku je hlavné mesto Belfast. Spojené kráľovstvo sa nachádza na 2 ostrovoch spoločne s Írskom. Tieto ostrovy sa nazývajú Britské ostrovy. Z východnej strany ich obmýva Severné more, zo západnej strany otvorený Atlantický oceán. Tieto ostrovy obmýva Golfský prúd a preto Spojené kráľovstvo aj napriek tomu, že už je celkom severne, tak nemá takú studenú klímu, avšak, ako iste vieme, tak veľmi často tam prší. Najvyššie pohorie sú Grampiány v Škótsku s najvyšším vrchom Ben Nevis, ktorý má iba 1344 metrov, čiže porovnateľný tak s našou Veľkou Fatrou. Najdlhšia rieka je rieka pretekajúca cez Londýn, nazýva sa Temža. Spojené kráľovstvo má aj veľa súostroví, napríklad vonkajšie Hebridy, vnútorné Hebridy, Orkneje, Shetlandy. Okrem nich má veľa zámorských území, napríklad južné Orkneje a južné Shetlandy v blízkosti Antarktídy. Britské ostrovy oddeluje od kontinentálnej Európy Lamanšský prieliv. Jeho najúžšia časť sa nazýva Doverská úžina alebo Kalajská úžina podľa mesta Dover v Anglicku, respektíve Francúzi volajú Kalajská podľa mesta Calais vo Francúzsku. Práve cez túto úžinu prechádza Eurotunel, ktorý spája britské ostrovy s kontinentálnou Európou. Tento polostrov, ktorý tu vidíme, sa nazýva Cornwallský polostrov. V Spojenom kráľovstve, okrem toho, že tam žijú Briti, tak tam žije aj veľmi veľa iných národnostných menšín. Najväčšie z nich sú Indovia a Pakistánci, nakoľko Anglicko v minulosti kolonizovalo okrem iného aj Indiu a Pakistan. Väčšina krajín, ktoré kedysi Anglicko kolonizovalo, sú dodneska súčasťou Commonwealthu, čo je voľné zoskupenie bývalých kolónií Anglicka. Tieto kolónie majú formálne za svoju hlavu anglického kráľa. Čo sa týka náboženského zloženia, tak v Anglicku sú zastúpení najmä protestanti, anglikánska cirkev. Úradný jazyk angličtina je najpoužívanejší jazyk na svete. Nie je to najpoužívanejší materinský jazyk samozrejme, ktorým je mandarínska čínština, ale je to najpoužívanejší jazyk na svete. Zároveň sa označuje aj ako svetový jazyk. Ako som spomenul, veľmi veľa ľudí z celej Európy dochádza do Anglicka za prácou. Práca v zahraničí má svoje výhody. Väčšie zárobky, spoznávanie iných krajín a kultúr, ale iné výhody, ako pretrhnutie kontaktov s kamarátmi, s priateľmi, či ešte horšie, pomerne dlhé odlúčenie rodičov, najčastejšie otcov od rodín. Taktiež veľa ľudí sa stáva obeťami podvodníkov pri vybavovaní práce cez rôzne pracovné agentúry. Preto som sa rozhodol dať do tejto prezentácie niečo praktické do života. Ak chceš vedieť, na čo si treba dať pozor pri hľadaní práce v zahraničí, nielen v Anglicku, klikni na link v popise videa. Keby som vám dal za úlohu vymenovať nejaké anglické mesta, tak asi mnohých by napadli futbalové kluby. Najväčšie mesta môžeme vymenovať podľa najväčších futbalových klubov.
čiže Londýn, Manchester, Glasgow, Liverpool. Tu sú nejaké typické fotky z Londýna, londýnske čierne taxíky, červené telefónne budky, double-decker dvojposchodový autobus alebo známy Tower Bridge. Manchester, metropola Škótska, Glasgow. Čo sa týka hospodárstva, Anglicko je vlastne kolíska priemyselnej revolúcie, kedysi práve vďaka nej bolo hospodársky najvyspelejšou krajinou na svete. Dneska patrí k prvej desiatke takýchto krajín. Priemysel je sústredený v konurbácii okolo Birminghamu a v konurbácii miest Liverpool, Manchester, Leeds. Konurbácia je spojenie viacerých mestských sídel do jedného kvázi supersídla. Anglicko je spojené s Francúzskom popod Lamanský prieliv, ktorý už som spomínal, Eurotunelom. V Anglicku taktiež patrí mesto Gibraltar, ktorý sa nachádza v Gibraltarskom prielive medzi Európou a Afrikou, čiže vlastne medzi Španielskom a Marokom. Súčasný král od roku 2022 Karol III, alebo král Charles, sídli v Buckinghamskom paláci. Anglicko, ako iste viete, je prvá krajina, ktorá opustila Európsku úniu. Stalo sa tak 1. februára roku 2020. Prvý rok 2020 potom plynulo také prechodné obdobie a od 2021 Anglicko je oficiálne treťou krajinou vzhľadom na Európsku úniu. Odchod z Európskej únie si odhlasovali občania v referende. Už dlhšiu dobu z Anglicka sa chce osamostatniť Škótsko. No a mám tu zo pár zaujímavostí. Z Anglicka pochádza viacero športov, ako napríklad kroket, tenis, golf, ale aj celosvetovo najhranejší šport futbal. Anglicko má vlastnú mieru jednotiek, napríklad objem sa meria na pinty, jeden pint má 568 ml, alebo dĺžku merov na palce, na lakte, alebo v golfe veľmi známe na jardy. Univerzitnými mestami sú Cambridge, Oxford. Anglicko je známe aj chovom oviec. Chov oviec nie je rozšírený iba v Anglicku, ale aj v jeho bývalých kolóniách v Austrálii a na Novom Zélande, kde ho Angličania vo veľkom rozšírili. Mnohé krajiny, ako Austrália a Nový Zéland, majú dodneska vo vlajke Union Jack, čiže znak Veľkej Británie. Pravo hore vidíme typický škótsky nástroj gajdy. Druhý štát, ktorý sa nachádza na britských ostrovoch, je Írsko. Nachádza sa na ostrove spolu so Severným Írskom, ktoré je v jeho severnej časti. Severné Írsko, ako už bolo spomenuté, je súčasťou Spojeného kráľovstva, ale nie Veľkej Británie. Írsko je samostatná zvrchovaná krajina s hlavným mestom Dublin. Írsko je známe pre svoj tanec step, ale aj pre oslavy Dní svätého Patrika. Svätý Patrik je patronom Írska. To je zatiaľ všetko zo západnej Európy. V nasledujúcom videi si môžeš pozrieť zvyšné krajiny Francúzsko, Monako, ale aj krajiny Beneluxu. Nezabudni kliknúť na stránku www.geografiaprehľadne.sk, kde nájdeš viac materiálov v téme Západná Európa.